Čiže ako keby každý ten jeden človek v tom týme má zásluhu na tom, že tá Petra ako keby dosahuje výsledky, ako dosahuje aj to, že je zdravá a jednoducho sa jej vyhýbajú zranenia. Proste je to práca obrovského týmu ľudí. Za každým úžasným obsahom stojíme my, ale aj naši úžasní partneri. Podporte nás a našich partnerov nákupom cez naše exkluzívne zľavy. Spoločne vytvárajme komunitu nadšencov, ktorí milujú šport. Stan sa súčasťou našej rodiny a objavuj svet športu. Vítajte na ďalšej ceste športovca s trénerom olympijskej víťazky Šimonom Klimčikom. Šimon, vítaj na tejto ceste športovca. Aj ty vítaj u nás a ďakujem za pozvanie. Začal by som takou prvou otázkou, že aká emócia v tebe prebehla, keď Peťa vyhrala zlatú olympijskú medailu? No, a v rámci ako trénera. To sme začali pekne z hurta. Prebehlo mi asi hlavou vlastne celý ten čas, čo sme spolu ako keby strávili. A naozaj vlastne ja som s tou Peťou začal robiť, keď mala, myslím si, že nejakých 19 rokov. Olympiádu vyhrala ako 26-ročná, myslím. Takže už to bola nejaká doba. A množstvo tréningov a povedal by som, že aj takého odriekania, naozaj aj možno aj slz, aj potu. A človeku to ako keby naozaj tak v tom momente všetko prebehlo tou hlavou. A jednoducho boli to také, ono je to také klišé, že neopísateľné pocity, ale naozaj, že to, čo som ja vtedy zažil, napriek tomu, že ja som priamo v tom dejisku tých olympijských hier nebol, tak aj tie emócie pri tej obrazovke boli skvelé a ja by som to naozaj asi úprimne doprial každému členovi takého tímu, ktorý má ako keby možnosť robiť s takým športovcom. A v NHL, keď vyhrajú Stanley Cup, býva tak, že potom si týždeň nezvestný. Bol si ty týždeň nezvestný? Ja som ani týždeň nezvestný nebol, to skôr bolo po sezóne. Samozrejme, oni mali nejakú oslavu priamo v dejisku, čo je normálne a pochopiteľné. Dostali sa ku mne len nejaké videá a potom neskôr aj historky. Ale ja som nezvestný nebol, my sme sa vlastne potom stretli celý tým po sezóne, sme mali jasne také ukončenie sezóny a myslím si, že to bola tiež veľmi slušná party. Dobre, ty si začínal, ešte tuto, akurát som ukazoval, kde si predtým robil a dostal si sa vlastne do takéhoto priestoru, ktorý si vlastne sám vybudoval, ale poďme sa pozrieť na Šimona, ktorý mal nejakých 10 rokov. Ako začínal tento chalán so športom? Tak ja som vlastne začal s hokejom ako 5-ročný, myslím. Myslím si, že to začalo tak, že neviem, či neboli nejaké majstrovstvá sveta alebo niečo a videl som v televízore Šatana a ja viem, že som za mamou prišiel a som jej povedal, že mama, ja chcem byť ako Šatan a chcem byť hokejista, tak mama mi začala rýchlo zháňať výstroj a požičať výstroj. Hneď sme išli na Zimax a opýtať, že kedy by som mohol prísť na ten prvý tréning. Ten si pamätám veľmi dobre, lebo ja už som predtým ako keby aj chodil vonka na ulicu na Kolieskové Korčule a tam som sa učil stáť. Čiže ja si pamätám, že tam boli deti, ktoré začínali na tom ľade a tlačili stoličku, lebo sa aj ako keby podopierali. A ja viem, že som vybehol na ľad, hneď som videl Korčulovať, to je proste taká spomienka, na ktorú si pamätám, ako keby to bolo včera. No a tak som začal vlastne s tým hokejom tu na Liptovskom Mikuláši. A myslím si, že som bol také veľmi živé, veľmi hravé dieťa, že ten šport jednoducho som mal v sebe od malička. Myslím, že v nejakých 9 rokoch sme k tomu pridali aj futbal. Najprv som bol brankár, mal som 1,50 m v tej 2-metrovej bráne. Pamätám si, prvý zápas sme vyhrali 2-0, vychytal som shutout a potom som dostal asi 5 zápasov po sebe, 10 gólov. Ale napriek tomu ma to ako keby nezlomilo a pokračoval som v tom ďalej. A ten futbal som hral do nejakých 15 alebo 16, myslím si, že v nejakej 8. triede som potom prešiel do útoku, lebo som mal celkom slušnú kondičku, vedel som rýchlo utekať. A k tomu som chodil ešte na nejaký viazboj všestrannosti a to bol taký môj športový život vlastne do tých 15, že to bolo naozaj také, by som povedal, všestranejšie. Aj napriek tomu, že ten hokej bol ako nejaká priorita. A hrával si stále hokej, hej? Hrával som stále hokej. A potom som vlastne v 15 rokoch odišiel
do Bratislavy na Slovan, kde som vlastne prešiel ako keby tou dorasteneckou kategóriou, potom aj tou juniorskou. A potom vlastne, keď som mal nejakých 20 rokov, tak som tú svoju hokejovú kariéru ukončil vplyvov takých ako keby viacerých vecí, jednak aj zranenie kolena, ale aj tá finančná situácia alebo tá motivácia, čo týka tých financií v tých kluboch, vtedy bola veľmi, veľmi taká žalostná, že jednoducho chcel som sa ako keby postaviť na vlastné nohy a proste nájsť si nejakú serióznu prácu, ktorá ma bude baviť a bude ma naplňať a myslím si, že som to tak ako keby aj našiel. Ako to bolo v rámci tedy podpory rodičov, keď si hrával hokej? Bolo to finančne náročné pre nich? Či... Áno, určite ten hokej patrí medzi tie finančne náročnejšie športy, že tá výstroj nie je najlacnejšia, ale teraz keď troška robím aj s inými odvetviami, tak športovými, tak zistujem, že ten hokej nepatrí medzi tie úplne že najdrahšie športy, keď to porovnám možno s nejakým tenisom alebo s lyžovaním. Teraz aj s triatlonom, takže sú určite aj drahšie športy. Ale samozrejme aj ten hokej stal nejaké peniaze tým, že ja som dlho vyrastal iba s mamou. Potom vlastne ako keby si našla priateľa, ktorý bol ako kvázi môj očím a naozaj aj jej pomáhal. A patrí mu za to veľká vďaka, ako sa ujal tej podpory. Tak to bolo troška jednoduchšie, ale napriek tomu vlastne aj tie ušporené peniaze a všetko ako keby išlo na tú výstroj, že ja som nepoznal niečo také ako letné dovolenky. A jednoducho všetko sa točilo okolo toho hokeja. Tak hovoril si, že letná dovolenka bola tuto na Mostoch, keď si robil za oddávanie na tréningu tresty, že si budoval svoju aeróbnu vytrvalosť na Ironmany, ktoré aktuálne robíš. No možno s hokejom to vtedy až tak spoločné nemalo, keď som ako 12-ročný behal možno 13 kilometrov za trest, ale teraz sa mi to asi zišlo, no, takže som za to aj rád. A aký bol taký najväčší rozdiel, keď si odišiel do Slovana? Slovan bol asi vtedy top tým na Slovensku, v podstate aj stále je. A v čom sa zmenila ten tvoj pohľad na hokej potom tam? Tak ono to vlastne bolo preto, že jednoducho prišla tá ponuka zo Slovana. Bolo to na základe toho, že ja som vlastne bol mládežnícky reprezentant v hokeji. Boli sme na turnaji ako reprezentácia do 15 rokov. A v Ostrave, to si pamätám, a som vyhral najlepšieho útočníka turnaja. Najlepší brankár bol Paťo Rybár a najlepší obranca bol Peťo Čerešňák. Čo sa živia hokejom. Či sa živia hokejom a dotiahli to niekde inde. A ja. Čiže mal som asi nejakú mieru talentu a aj si myslím, že ten hokej mi celkom šiel, ale jednoducho som možno vplyvom aj možno nejakých iných vecí nedokázal úplne ten svoj potenciál naplniť, alebo to, čo sa do mňa očakávalo. A vlastne prišla tá ponuka na ten Slovan, kde som dostal ako 15-ročný plat 8 000 korún. Aj keď ja to beriem, že možno to nebol úplne plat, a možno taká nejaká skôr výpomoc tým rodičom a sa mi to potom ako aj každým rokom trocha zvyšovalo. Pamätám si, ako som šiel si vybrať výstroj do Petržalky, do Baueru a podpisoval som faktúru na nejakých 75 000 na výstroj svojmu agentovi Marcelovi Sakáčovi, že Marcel, že to nemôžem, podpíš to a ide to proste jednoducho. Takže ako keby... Vtedy si ešte nevedel, že si budeš kupovať bicykel za 9 000. No. A tak to bol taký začiatok a tie podmienky tam boli naozaj aj celkovo to fungovanie toho klubu bolo na vyššej úrovni, keď to porovnám akože s tým Mikulášom, že tie podmienky tam na ten môj rozvoj boli určite lepšie a vlastne to zavážilo, že prečo som tam šiel, takže ja ten krok neľutujem, napriek tomu, že možno po tej hokejovej stránke to ako keby tak nevyšlo úplne, ako som si predstavoval, ale dalo mi to strašne veľa do života, lebo jednoducho od 15 rokov som sa musel starať sám o seba. A stretol som tam mnoho kamarátov, aj ľudí, vlastne, s ktorými som doteraz v kontakte, aj čo sa týka nejakej pracovnej stránky. Takže ja som za to obdobie veľmi rád a spomínam na ňo určite viac pozitívne ako negatívne. A táto otázka býva na záver, ale teraz ma to dosť napadlo, že keby máš teraz tieto vedomosti, čo máš, ako aj tréner a tieto skúsenosti, spravil by si v 15 niečo iné? Asi nie, lebo ja som vlastne od 15 rokov aj navštevoval kondičného trénera tam v Bratislave, ktorý ma možno nejakým spôsobom aj ovplyvnil a formoval. Bol to taký môj prvý naozaj taký vzor a fakt tréner, ktorého som veľmi rešpektoval a veľmi som ho uznával. A vlastne on mi ako keby aj možno tak
otvoril oči, že vrajím si, že wow, že takáto práca sa dá robiť. Tak som už bol taký, že v 17-18 som vedel, že ja, ak by som raz nebol hokejista, tak by som chcel byť kondičný tréner, že sa mi tá práca veľmi páčila. Aj tým, že som mal veľmi ako keby pozitívny vzťah k letnej príprave, že ja som proste bol taký typ športovca alebo typ hokejistu, ktorému tá letná príprava nerobila problém. A svojím spôsobom som sa na ňu aj tešil, že mne tieto behy a tá tvrdá drina nerobila problém. Takže aj to je taká vec, že čo mi doteraz zostala, že proste mám rád asi takéto trpenie. Bol si rád vedený inými ľuďmi? No, to je dobrá otázka. Lebo teraz vlastne ty vedieš tých ľudí. Áno. A ty ako človek... Ja sa musím priznať, že nechcem, čo som si ja vravel na obede, že nechcem úplne povedať, že mám problém s autoritami, ale naozaj mám niekedy problém niekoho ako keby rešpektovať. Že proste človek, ktorý mi má nejakým spôsobom, nechcem povedať, že rozkazovať, ale proste udávať nejaký smer, tak jednoducho musím mať taký môj rešpekt na základe tých svojich nejakých skúseností aj toho prejavu. Takže je to ťažšie, keď mám byť ja vedený, preto napríklad ja ani nemám trénera, ale čo sa týka triatlonu, ale určite som radšej v tej pozícii, že vediem tých ľudí a myslím si, že je to také niečo, v čom som sa našiel, že dokážem možno tých ľudí trocha strhnúť a nastaviť tým správnym smerom. V tvojej profesii sa ešte dostaneme, ale poďme ďalej takým tým športovým vývojom. Ty si skončil potom 20-ke s hokejom asi. Potom už si začal robiť rovno triatlon, alebo aký bol taký vývoj, lebo si z Liptova a tu robí triatlon, si myslím, že neviem, ako vás to tu napadlo. Ale viem, že tu býva, ale ja som tu bol raz na takom triatlone na Liptovskej Máre. To bola ja som sa minule hrával v telefóne a máme vedľa spolu fotku. Si ma predbehol, asi si neskončil možno jedno miesto vyššie, jak ja. To bolo vlastne sa bežalo niekde na priehradný múr. Ja, jasne, to bol ten cross triatlon, čo išiel po ceste. Áno, čo išiel po ceste, presne. Áno, to takže ja keď som skončil s tým hokejom, tak prvé myslím, že čo úplne bolo, že ešte som trocha chodil hrať hokej s takými partičkami, ale to asi len raz alebo dvakrát do týždňa. Do posilovne som prestal úplne chodiť, tá ma nejak nebavila. A začal som s behom najprv som začal trocha behávať. Potom som k tomu pridal bicykel a potom som zistil, že možno by bolo fajn ešte pridať k tomu aj plávanie, že ten triatlon znie tak super. No a to bolo, myslím si, že v nejakej 24 alebo 25, keď teraz mám 30 rokov, takže toto je taká 5. sezóna, čo sa tak akože možno trocha venujem tomu triatlonu. Čiže to možno aj pre divákov, že tebe reálne trvalo 5 sezón, pokiaľ si sa odhodlal ísť na prvého Ironmana. Áno, a ja si myslím, že to bola aj taká správna cesta, lebo ja som ten typ, že ja som išiel vlastne svojho prvého polovičného Ironmana v St. Poltene asi pred 5 rokmi a to som už mal nejakú históriu, čo sa týka cyklistiky, aj behu, akože vytvorenú. A to plávanie bolo také, že som plával ako keby prvý rok a myslím si, že som ten polovičný Ironman dokončil za nejakých 4,55 alebo tak nejak. Čiže ja si myslím, že možno tú ďalšiu sezónu kvázi by som aj toho Ironmana už mohol ísť, lebo myslím si, že aj tá výkonnosť akože nebola taká, že by som tam išiel byť 13 hodín alebo 14. Ale som si povedal, že chcelo by to ako keby taký čas a takú, by som povedal, ako keby aj nazbierať skúsenosti z toho triatlonu a možno si zažiť tých viacero pretekov, aj možno vydarenejší pretek, aj možno menej vydarený a všetky tie veci, ktoré s tým ako keby súvisia, lebo stále boli veci, ktoré ma ako keby niekde tlačila topánka, čo napríklad týka výživy. Tak som povedal, že ja na ten Ironman pôjdem asi cca v 30-ke, keď na to budem možno aj fyzicky pripravený, aj mentálne, aj po tých všetkých stránkach, čo s tým súvisia. Čiže nechcel som ísť len na Ironmana, pretože odfajknem si to a poviem si, že som Ironman, ale chcel som ísť na toho Ironmana, ten môj cieľ bol to dať po 10 hodín, no trocha mi to nevyšlo, ale chcel som sa postaviť na ten štart, keď som si myslel, že naozaj som na to pripravený. Šimon je celkom výkonnostne dobrý hobík. Polku máš za polovičného Ironmana za 4,20? 4,23 myslím. 4,23, čiže to u hobíkov to je tak top 5, age group si myslím, niekde. Záleží od pretekov. Záleží od pretekov, niekde to je aj do 30, to je pravda. A
Kvalifikoval si sa vlastne na majstrovstvá sveta, ktoré budú v Novom Zélande, ale prejdime k tomu, máš nedávno správený Ironman, svoj prvý. A aké máš z toho pocity? Bolo to ťažšie, ako si predstavoval, alebo naplnilo to úplne do bodky tvoje očakávania? Asi to naplnilo do bodky moje očakávania. Zo začiatku som mal strašný rešpekt z plávania, a teraz môžem povedať, že to plávanie bolo asi z toho všetkého najľahšie. To aj ja ľuďom hovorím, že všetci sa boja plávania, ale potom ideš na triatlon a zistíš, že to plávanie je vždy to najľahšie. Áno, že naozaj, že to je len vec, ktorú treba trocha prežiť a ísť v kľude. Ale ja už celkovo ten deň som nemal dobrý už na tom bicykli, si myslím, že aj podľa toho vátového výkonu som podľa mňa išiel ďaleko ako keby za takými svojimi očakávaniami. No a v kombinácii aj s tým teplom, ktoré tam vtedy panovalo, ja som celkovo, tým, že žijem aj na Liptove a ja mám radšej minus 20 ako plus 20, tam bolo 30, možno 33 stupňov priamo keď sme vybiehali na maratón, tak myslím, že boli nejak 2 hodiny po obede, čiže najväčšie teplo a jednoducho ten maratón to nemalo konca kraja a naozaj tam som si ten kalich horkosti vypil až do dna, ale nejak som s tým aj počítal, takže... Nikdy nenapadlo ťa ani v jednom momente, že kašleš na to? Nie, nikdy. Nikdy, hej? Nikdy. Akože trpel som veľmi, naozaj som trpel, poviem to možno 4 hodiny. Asi od 10. kilometra, to proste bolo to boj o prežitie. A teraz človek má v hlave, že idem tu 3,5 hodiny trpieť, hej, a to proste, to som iba počítal, že nech sa dostanem k ďalšej občerstvovačke, vyliem na seba, neviem, kocky s ľadom, oblejem sa studenou vodou, trocha sa napijem a snažím sa prežiť do ďalšej občerstvovačky. Čiže takto nejak som asi fungoval, ale nemal som ani v jednom momente mi neprišlo na že by som to skrečil, alebo tak. Ja som celkovo taký ten typ, že ja keď si niečo zaumiením, tak to dokončím aj keby neviem čo. To je krásne vidieť, že ako sa v tých ľuďoch odohrávajú tie isté príbehy na tých pretekoch, ale každý to trošku vníma inak, ale presne, že keď tam začneš bojovať fakt, že o život, tak máš úplne len cieľ do ďalšej občerstvovačky a vylia do seba kolu a na seba vodu. Presne tak. A ja to môžem povedať, že obdivujem každého jedného športovca, ktorý sa tam postavil na ten štart a každého jedného, ktorý prišiel do cieľa. Že či prišiel za 8 hodín alebo za 15 hodín, tak aj ten, čo prišiel za 15 hodín, má rovnako môj obdiv ako ten, čo to možno robil za 8 hodín. No, ja môžem povedať vlastnú skúsenosť. Jeden som išiel 8.43 a to mi prišlo, že to bol úplne rýchlik, že nič. Ale keď som išiel v Klagenfurte, keď som mal také podobné pocity, tam mi to prišlo, že ja som tam večnosť. A ja si neviem predstaviť fakt, že to klobúk dole pred tými ľuďmi, čo to idú 14-15 hodín a bojujú tam s tým, že ešte po tme idú tí kokšo. Presne, my sme si šli zobrať bicykel do depa a ľudia ešte behali na trati, hej, že proste ešte sme im na občerstvovačkách pomáhali, že ako veľký rešpekt a veľký obdiv každý jeden, ktorý sa postaví na ten štart a príde do toho cieľa. Čo ťa uchvátilo na triatlone, keď ho robíš už 5 rokov, reálne tu už je dosť dlhá doba na to, aby ten šport ťa omrzel, alebo si sa ho prejedol? Z pohľadu takého toho zdravého životného štýlu sa mi páči tá kombinácia 3 športov, že nepreťažuješ ako keby tie isté svalové skupiny, ale ten tréning je naozaj pestrý a rôznorodý. Ešte keď k tomu pridáš silový tréning v kombinácii v tom prípravnom období možno nejaké doplnkové športy ako bežky alebo ski alpinizmus, tak sa mi aj ten koncept ako keby aj tie prípravy, ale aj toho samotného športu a výkonu páči, že jednoducho nie je to iba také monotónne, že naozaj robíš iba ten jeden šport. A potom tým, že to patrí medzi tie náročnejšie športy, by som povedal, čo sa týka tej fyzickej pripravenosti, ale aj možno tej mentálnej odolnosti, lebo naozaj človek, keď sa absolvuje takú výzvu ako Ironman, tak nie je to zo dňa na deň a naozaj tomu je dôležitá a nevyhnutná dlhodobá príprava. A mám rád takéto výzvy, takže už teraz rozmýšľam, že čo bude ďalšie. Máš nejaký taký nesplnený cieľ, že kam by si chcel ísť? Určite by som raz chcel ísť aj toho Norsemana, na čo sa chystáš napríklad ty, že to je tiež taký jeden z tých cieľov, ktoré by som si chcel niekedy splniť. Taký ďalší cieľ je, že naozaj by som chcel toho Ironmana zvládnuť po 10 hodín. Proste to je taký cieľ, že to si jednoducho musím odfajknúť.
No a čo sa týka toho triatlonu, tak ešte myslím si, že toho Janošika na Slovensku by som chcel niekedy absolvovať, ale budúci rok to určite bude. To ti istotne odporúčam, že nie je to až tak náročné, ako to vyzerá v reáli. A my sme to aj preberali s Paťom Čurilom, že pokiaľ sa hýbeš a dokážeš z toho pol Ironmana, že 4.30, 4.20, tak ten Janošik je z dlhodobého hľadiska, že si tam dlho, ale nie si z neho taký rozbitý, lebo ten beh nie je beh reálny, to je turistika. Len musíš tam to otrpieť na tých nohách. A ráta s tým, že ti tí dobrí besi z behu dajú 30 minút. To je. A že Janošik úplne, že emocionálne to nechá v tebe veľkú čretu, si myslím. Dobre, no. A máš to tuto cez kopec v podstate. No. Akože to plávanie ma trocha desí, lebo akože ja sa priznám, že ja som nikdy nebol nejaký plavec a naozaj, keď som si našiel plaveckého trénera a povedal som mu, že vraví, že čo to ty chceš robiť, vravím, že chcel by som sa pripraviť na polovičného Ironmana. Tak skoč do vody a ukáž mi, ako plávaš. Ja som proste skočil do vody a začal som plávať kraula s hlavou nad vodou, nebol som schopný preplávať. Nemáš vyštudovanú fotovešku? Nie. Takže ja som nebol schopný preplávať ani 25 metrov. Že vyzeral to asi ako na mojej skúške do školy, presne. Asi. Takže, ale o to väčšiu chuť som mal, ako keby to proste sa vrhnúť do toho tréningu a dokázať to, že to proste dokážem, že sa na to pripravím. No a tak mám trocha taký stále rešpekt z tej vody. Nemám strach, ale mám rešpekt z nej a to plávanie v tme akože vyvolá vo mne trocha obavy. Tým, že ešte aj dobre nevidím, že som slepý, tak aby som trafil na ten breh. A neviem, ja som to niekde už rozprával, ale to plávanie bol najväčší masaker, že ja som to prvýkrát v živote zažil, že vlastne tam boli bojky, keď si plával a tie bojky svietili. Keď si vedľa niekoho plával, tak si mal aspoň niečo, že svietilo. Vieš? A ja sa zrazu ocitol na druhom mieste, prvý bol ten Nor, ktorý bol pred nami 100 metrov a zrazu bol úplná tma. Vieš, bola, že úplne tma, ako keď máš sen a padáš do tmy. A ja nejaký pud u mňa ma prevrátil na chrbát a som sa nemohol nadýchnuť, vieš. Som sa rozdýchal, znova som sa ponoril, znova tma, znova záchvat, vieš. A hen tak som tam mal len tak 5 záchvatov, až potom som počkal tých chalanov za sebou, chytil som si tú bojku svetelnú a som išiel zosto vedľa Paťa Čurilu, lebo som vedel, že tá bojka je a keď si mal hen taký oporný bod, ale že plávať to, že ja si neviem predstaviť toho Nora, že plával non-stop úplne v tmej. No, tak toto keď si mi povedal, tak... Ale to si treba ísť vyskúšať podľa mňa. Ja som tiež predtým neplával v tme. A som si myslel, čo tma? Skočil som tam, všetko v pohode, sa rozplávalo, pohoda, ale potom došiel na psa mráz, presne, no. A ono podľa mňa to vždy hovorím, že treba si tie veci vždy pred tými pretekmi vyskúšať, lebo treba byť pripravený a nie prekvapený. Áno. Dobre, a poďme k tomu tvojmu profesionálnemu. To, čo ťa živí a to, čo ťa reálne asi aj pracovne naplňa. Ja si pamätám, že keď som bol na škole a bol nejaký seminár, tak tedy tam prišiel nejaký pán Klimčík a všetci hovorili, to je tréner Petry Vlhovej. Keď si vošiel... Sme boli spolu na seminári nejakom? Na pár seminárov sme boli, len sme sa nepoznali. A tedy všetci, to je tréner Petry Vlhovej, si vošiel, sadol si a sme tam počúvali prednášky. Tak poďme k tomu, ako sa začala tvoja taká trénerská kariéra. Alebo čo ťa motivovalo byť trénerom? A odovzdávať druhým ľuďom tie skúsenosti, vedomosti a ničiť ich tu v podstate v tomto novom inštitúte? Tak ono to začalo, ako som spomínal, toho môjho kondičného trénera v tej Bratislave, ktorý ako keby vo mne tak vyvolal nejaké také nadšenie z tej práce, že boli sme v posilovni, chodili sme behať na kolibu, do horského parku, že to bolo také rôznorodé. Pripravoval obyčajných ľudí, pracoval s deťmi, pracoval s profesionálmi a mne sa to ako keby veľmi páčilo. A jednoducho som vedel, že keď ten hokej teda mi raz nevidie, tak vravím si, že toto by mohlo byť fajn a toto by ma bavilo. No a tak som skončil s tým hokejom, no a teraz som zisťoval, že vlastne ako sa dá taká práca robiť. No a som teraz zisťoval, že dobre, že OK, že dá sa ísť na vysokú školu. Ja som sa priznám, že som sa bavil s nejakými chalanmi, čo sa týka výšky, že či do toho ísť alebo nie. Ja som si napríklad dal prihlášku na fyzioterapiu, lebo to ešte som bol v období, kedy som chcel byť aj fyzioterapeut, aj kondičný tréner, aj výživový poradca, a som si, že to bude všetko a že to bude super.
Takže som povedal, že trénerské veci sa naučím nejakým spôsobom sám a že budem študovať fyzioterapiu. Takže som mal požičané aj knižky fyziológie a anatómie a jednoducho som sa to ako keby začal učiť sám. A môj prvý kurz nezabudnem bol tréner kulturistiky, fitness a silového trojboja. Ale môžem povedať, že tam bol jeden prednášajúci, ktorý ma tak ako keby, čo sa týka s tými vedomosťami z anatómie, tak nadchol a začal som sa učiť anatómiu, potom troška fyziológiu. Ono to býva väčšinou aj takých kurzov, že keď som si zarábal kondičného trénera, lebo mám atletiku a že 9 prednášok bol úplne na hovno, ale potom tam prišiel Roman Šmatner, lebo ja ho poznáme a tá prednáška ťa ohúrila a potom si sa úplne ponoril buď do tých vedomostí, alebo si sa úplne na to vykafal. Väčšinou to býva, že aspoň jedna prednáška na tých kurzoch stojí za niečo. Áno, je to tak. No a takže to bolo také, čo sa týka veľa takého samoštúdia a potom vlastne ako keby také odborné kurzy. Hej. Zistil som, že asi treba trocha vycestovať aj mimo Slovensko a sledovať nejakých, by som povedal, že svetových takých renomovaných odborníkov z tej oblasti toho kondičného tréningu. No a naozaj takéto prvé školenie, ktoré mi tak otvorilo oči, bolo v Mníchove od Michaela Boyla, kde som vlastne ako keby zmenil totálne pohľad na to, ako by mal možno vyzerať taká štruktúra tej tréningovej jednotky, respektíve aj celkové to plánovanie a aj ten výber tých cvičení, hej, lebo vidím, že všetci vedia, ako urobiť cvičenie ťažšie, ale málo kto vie, ako ho urobiť ľahšie. Hej? Že proste prispôsobiť to cvičenie tomu danému športovcovi alebo klientovi v tom štádiu, v ktorom sa momentálne nachádza. Takže boli to odborné kurzy a jednoducho stále som sa snažil ako keby na sebe pracovať a vzdelávať sa. Poviem aj že asi možno tie moje poznatky z anatómie a fyziológie nie sú úplne také detailné ako možno človek, ktorý tu fotovožku vychodil. Hej? Čiže toto je zase také, že má to A, má to aj B, ale si myslím, že k tomu, čo potrebujem ja, ako to chcem robiť, tak si myslím, že som tomu venoval dosť veľa času a energie, aby som to mal zvládnuté na nejakej proste požadovanej úrovni, aby som sa mohol od toho odpichnúť potom ďalej. No a potom vlastne ako keby začali tí ľudia, tí klienti pribúdať, mládež, obyčajní ľudia, profesionálni športovci a na to stále ako keby tak motivovalo na sebe pracovať. Viem, že iba do začiatku som chcel strašne absolvovať veľmi veľa kurzov, lebo som si myslel, že to bude super. Potom som zistil, že vlastne keď ide človek na také nejaké väčšie školenie, ktoré možno trvá 3-4 dní, tak to kvantum informácií, ktoré dostane, tak jednoducho musí nejakým spôsobom strebať, možno aplikovať do praxe a urobiť si z toho nejaký záver, že čo mi funguje a čo mi nefunguje. Takže teraz som v takom nastavení, že chodím na školenie možno raz, dvakrát za rok max. Hej? Že skôr ako keby menej, ale snažím sa to tak ako keby potom aplikovať, vyhodnotiť a naložiť ako keby si presne ďalej. Ako hovoríš, že dneska je tých informácií kvantum a ešte keď zašprneš do nejakého školenia a ideš 3-4 do roka, tak potom máš toho guláša. Veľa ľudí už si nevie ani vybrať presne tú metódu, ktorá je, alebo tú filozofiu, ktorou sa vydáva, meníš to z týždňa na týždeň. Aj pre tých klientov to nie je možno dobré potom, že zrazu skúšaš to a hľadaš sa reálne, vieš, že takto. Je taký veľmi dôležité mať taký filter tých cvičení a aj tých poznatkov, že proste ja tiež som absolvoval možno viacero školení od viacerých odborníkov a tiež si môžem povedať, že nekopírujem ako keby iba jednu tú školu alebo tú filozofiu alebo ten systém, ale snažím sa ako keby vytvoriť svoj vlastný systém a z každého si zobrať ako keby niečo, čo mi pasuje do toho môjho systému, akým by som to chcel robiť. Takže takto to nejak funguje v tom mojom prípade. To je taký dobrý pohľad presne na to, aj taká dobrá cesta si myslím. Mám to veľmi podobne, že tiež som si zobral z veľa školení niečo, dal z atletiky, z gymnastiky, potom si zobral z Exosus niečo, vieš, zobral si z DNS-ka niečo a každý si spraví tú vlastnú cestu. Presne tak. Ale je dobré mať správený taký dobrý rozptyl, aby si vedel vlastne, čo sa tam deje a mať aj nejaký taký physio background. Že trochu, ako si hovoríš, ty si chcel ísť fyzioterapeuta, tak to je super. Áno. Som chcel ísť, no ale tak som potom pochopil, že
že asi byť odborný na všetko nie je úplne správne a potom vlastne hneď mi to tak ako keby otvorilo oči a začal som pracovať na tom, aby som tých odborníkov našiel a dostal pod jednu strechu. Vlastne to sa mi ako keby podarilo otvorením tohto inštitútu, že naozaj som našiel, si myslím, že kvalitných ľudí z oblasti fyzioterapie, diagnostiky, respektíve tej fyziológie a kondičného tréningu aj tej výživy. A dali sme to pod jednu strechu a snažíme sa tým ľuďom pomáhať ako keby komplexne. Čiže asi hovoríš o tomto inštitúte, v ktorom aktuálne sme. Ako si to zvládol vybudovať niečo takéto a robiť popri tomto, čo si robil? Vlastne ty si dal minulý rok 2 maratóny, 1 Ironman, možno 4 polky, alebo 2 polky. 2 polky. A ešte popri tom máš ženu a neviem, či si aj svadbu nestihol. To svadba bola minulý rok. Svadba bola minulý rok. Si to spravil takticky, si sa najprv oženil a až potom začal robiť toto, hej? No, zase, myslím si, že je veľmi dôležité. Možno je to nejaká vec, ktorá zišla z mojej hlavy a ktorú som si vymyslel ja, ale bez tých správnych ľudí okolo seba by som to nedokázal. Takže možno čo sa týka toho priestoru, tak vlastne môj dlhoročný kamarát Boris Krajčí, ktorý je vlastne môj taký parťák, s ktorými chodíme aj po pretekoch, aj na sústredenia, tak viem, že som mu 2 roky vyrevúval, Boris, vlastníš niekoľko nehnuteľností, prosím ťa, nemáš niečo, kde by si mi postavil fitko? Nemám, nič nemám. A raz mi vraví, prídi ku mne do kancelárie a z týchto dverí sme vyšli a mi otvoril tento priestor a ja si vravím, že to si robíš zo mňa srandu. Proste, ty máš takýto priestor, ja ti tu 2 roky revem a ty mi ho ukážeš až teraz. Tak sme sa dohodli, že by sme do toho išli. Vravím, ty to skús prerobiť na gym a ja zoženiem tých ľudí a vybavím to a sme tu teraz. Takže to je, čo sa týka možno takých tých stavebných vecí, no a potom samozrejme ten kolektív tých ľudí. Hej, Čiže zmenil sa z teba, že z trénera sa stal taký líder ešte aj? Tak, to, či som líder, možno musia povedať iní, ale je to také, že áno, že okrem toho trénovania mám na starosti aj iné veci, ktoré som predtým ako keby nepoznal, že proste zodpovedám za to, aby to tu fungovalo po tej finančnej stránke a samozrejme aj po tej kvalitatívnej, čiže aby tá robota sa odvedla čo najlepšie v prospech toho klienta. No a popri tom si chodím vyvetrať hlavu na tieto Ironmany a maratóny. Ja to beriem ako formu takého relaxu, že možno pred 3-4 rokmi som bol taký, že by som to možno aj nazval akože systematickým tréningom a nejakou štruktúrou. Dnes som už skorej v takej pozícii, že prispôsobujem svoj tréning počasiu, nálade a niekedy sa idem len tak povoziť na 3 hodiny a na tepy a vaty sa ani nepozerám, len sa proste vozím. A keď mám chuť a som na to aj tak mentálne spôsobilý, tak si dám do tela, dám si nejaké intervaly. Ale že by mal môj tréning vyslovene nejakú štruktúru, sa nedá povedať. Že skôr ja ten triatlon, aj tie fyzické aktivity beriem skôr ako takú formu mentálneho relaxu, také psychohygieny, tak aby keď sa vrátim sem späť medzi tých ľudí, tak dokážem im dať do seba 100%. On možno aj štruktúru má, keby sa možno človek na to pozrie. Jasné, nejdem intervaly 5 krát po sebe v týždni, áno. Len robíš to tak, že ideš Veľa dávam aj na svoje pocity. A áno, samozrejme, keď to tak sa pozriem teraz ako keby z tej stránky tej štruktúry, tak áno, sú tam tréningy, ktoré sú naozaj vo veľmi nízkej intenzite, ale sú tam aj tréningy, ktoré sú vo vyššej intenzite. Samozrejme, že tie tréningy v tej nižšej intenzite prevládajú. A už keď príde na rád ten intralový tréning, tak sa snažím, aby som bol na ten tréning oddychnutý, aby som bol proste po tej fyzickej a mentálnej stránke naň pripravený.
Takže určite nejakú štruktúru má, ale určite to nie je tak, že mám v Training Peaks nahodený celý týždeň a viem, že pondelok idem toto, v útorok idem toto, v stredu idem toto. To zase až tak nie, lebo ja si veľakrát niečo naplánujem, ale jednoducho tá práca mi to zmení a stále to mám tak, že tá práca je na prvom mieste. Je to niečo, čo ma živí, čo ma aj naplňa, robím to rád. A ten triatlon je jednoducho len taká psychohygiena. Drahá psychohygiena, ale dobre. A spolupracuješ s Peťou Vlhovou a väčšina ľudí sa ťa vždy pýta na Peťu. Takže poďme k tomu zašprtnúť niečo doznáme ľuďom. Aj keď je to taká téma, že asi už si ju milión rozhovor spomínal, ale poďme sa povedať na to, že ako si spoznal Peťu a aký bol jej prvý tréning. Pamätám si ho. Pamätám si ho. Vlastne oslovil ma ešte vtedy jej tréner Ivan Ilanovský, ktorý mi zavolal a sa ma opýtal, že či by som im nepomohol s kondičnou prípravou. To bolo, keď Peťa mala 18 alebo 19 rokov. Bola talentovaná, už bola juniorská majsterka sveta, ale čo sa týka svetového pohára, ona mala, myslím si, že hneď pri svojom prvom štarte skončila v Semeringu 11. A potom dlho, 2 roky asi nebodovala. A ja som vlastne prišiel v tom období do tímu spoločne ešte so servisákom Stanom Vozárikom. Dovtedy to vlastne bolo iba o bratovi Borisovi a trénerovi Ivanovi. A tak ma oslovili na tú spoluprácu. Bola to pre mňa výzva, lebo ja som vedel, že kto je Petra Vlhová. Ja som aj si myslím, že som mal troška sebareflexiu a vedel som, že toto bude výzva, že jednoducho musím začať na sebe ja ako tréner makať. Takže bola to pre mňa taká motivácia a aj také odhodlanie sa zlepšovať. Prvý tréning, pamätám, išli sme tuto behať na haj. Vlastne, to je ten kopec? Tam dole tam sme sa boli prebehnúť. Tak to bol taký náš prvý tréning a jednoducho sme si sadli aj veľmi ľudsky, že môžem to dneska povedať, že máme veľmi, veľmi blízky a kamarátsky vzťah, že neviem, že tam nie je ten trénerský, lebo obaja sme profesionáli a keď na ten tréning prídeme, tak jednoducho to spĺňa všetky atribúty toho tréningu, ktoré by to malo spĺňať. Ale tým, že ja s týmom už ani necestujem, že mám na starosti ako keby hlavne prioritne tú letnú prípravu cez leto a vlastne počas tých lyžiarskych výjazdov, aj počas tej sezóny je tam vlastne môj taliansky kolega Marko, tak už toho času ako keby trávime spolu trocha menej. A ja na to ako keby spomínam veľmi, veľmi rád, že to bola taká cesta, ja som Peti strašne vďačný, že sme za to, že ako keby môžem povedať, že sme tak spolu rástli. Hej, že vlastne ja som bol začínajúci tréner, ona bola proste, nechcem povedať začínajúca lyžiarka, ale proste dievča, ktoré malo talent a bolo ako keby na prahu 30-ky svetového pohára a vlastne v tej prvej sezóne našej spoločnej prišlo aj prvé víťazstvo v Ore, v slalome. A jednoducho sa to potom začalo nabalovať a tie úspechy prichádzali. A ja som zase rastol ako keby ako kondičný tréner proste. Aj samozrejme som vnímal aj to, že začínali ma spoznávať ľudia z branže. O to som cítil väčšiu zodpovednosť, ako keby mákať na sebe, lebo som vedel, že proste trénovať takého športovca je v prvom rade veľká zodpovednosť. Takže ja som veľmi šťastný, že za 9 rokov našej práce si musím poklopať, ale nebola zranená, čo je pre mňa asi ešte dôležitejšie ako to, že možno vyhrala olympiádu. To je vlastne najlepšie také spätná väzba pre trénera, že ten človek bol zdravý. Samozrejme, nie je to len o mne. Hej, ten tím tých ľudí, ktorí sa stará dnes o tú Petru a staral sa pred 6, 7 a 8 rokmi, je diametrálne odlišný. Čiže ako keby každý ten jeden človek v tom tíme má zásluhu na tom, že tá Petra ako keby dosahuje výsledky, ako dosahuje aj to, že je zdravá a jednoducho sa jej vyhýbajú zranenia. Proste je to práca obrovského tímu ľudí. A ja som akože, za mňa som veľmi, veľmi šťastný a beriem to ako také privilegium, že som mal možnosť ako keby pracovať alebo stále mám tu možnosť pracovať s takýmto športovcom na tej najvyššej úrovni a koniec koncov je to možno dnes najúspešnejší a najpopulárnejší športovec, keďže už Sagan viac menej končí. A ako vyzeral jej tréningový proces počas letnej prípravy? Vieš nám povedať, že pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa? Lebo málo ľudí absolútne netuší, že čo robia lyžiari cez leto. Tak
Povedal len taký vzorový týždeň, dajme tomu takom základnom období prípravy. Tak zase akože teraz nie, že by som ja nechcel rozprávať naše know-how alebo niečo, ale celkovo ja nerád ako keby vyťahujem vonka veci z kuchyne tých športovcov. Čiže nechcel by som to úplne takto, že kategorizovať, že čo, športy, ktoré robia. ale čo sa týka akože je tam silový tréning, samozrejme ten je veľmi dôležitý. Silový tréning, máme pod tým na mysli nejaký rozvoj tej hypertrofie, alebo skôr taký rozvoj, že nejakej rýchlostnej sily? Alebo... Samozrejme, sú obdobia, kedy pracujeme na tej hypertrofii, sú obdobia, kedy pracujeme na maximálnej sile, sú obdobia, kedy robíme na tých silovo-rýchlostných schopnostiach. Sú tam prvky pliometrie. Potom samozrejme intervalový tréning, ktorý je veľmi ako keby nevyhnutný. No a potom sa to snažíme aj okolo toho vyskladať nejakými doplnkovými športami. Keďže Peťa je typ športovca, ktorá nemá rada úplne tú monotónnosť a potrebuje... Ja som dneska počúval s ňou podcast schválne a ona povedala, že čo začne robiť, to jej ide. Akože je talentovaná a naozaj, hlavne čo sa týka hier, tak tie naozaj veľmi idú. Čo sa týka hokej, futbal, florbal, to proste je radosť na ňu pozerať. Takže tieto športy má veľmi rada. Má rada rýchlosť, takže motorka, auta, to je niečo, ako keby čom sa cíti doma, takže aj v tej príprave sa snažíme zakomponovať tieto veci, aby mala z toho aj radosť a snažíme sa v tom nájsť aj zmysel, čo sa týka toho tréningu a rozvoja nejakých schopností. Takže je to veľmi pestré. Môžem povedať, že je to športovec, s ktorým tá príprava je určite najpestrejšia, ale zase je to aj preto, že to prípravné obdobie toho lyžiara trvá strašne dlho. Nie je to ako keď máme hokejistov, že nám tu prídu niektorí na 4 týždne, niektorí na 6 týždňov, niektorí max na 8 a jednoducho tam nie je priestor na úvodzovkách nejaké hrajkanie sa. A z môjho pohľadu ona sa potrebuje aj možno hrať, lebo potom 5 mesiacov v roku je na ňu vyvíjaný megatlak. Presne tak. A stále ten stereotyp a potom potrebuje asi možno aj mentálne vypínať pri takých veciach. Áno, tak aj potom je veľmi dôležité vlastne ten oddych po tej sezóne, že dávame dostatočné voľno na to, aby keď začneme opäť s letnou prípravou, tak prišla po tej mentálnej stránke 100% pripravená na to, že jednoducho začnem niekedy v máji, v polke mája a zastavím sa na konci marca. Čiže je to všestranné, ako si hovoril, je tam veľa adrenalínu. Je tam aj veľa adrenalínu, aj keď už menej, ako niekedy určite, že aj tá Petra si troška tak viacej uvedomuje tú zodpovednosť, aj tie následky, ktoré tieto veci môžu mať, takže určite sme ako keby kladieme väčší dôraz aj na tú bezpečnosť ako možno pred 5-6 rokmi, ale ako keby ten základ toho je, že to musí to byť rôznorodé všestranné. A v neposlednom rade chceme tým ukázať cestu aj tým mladým športovcom a rodičom, lebo dneska si myslia niekedy tí rodičia, že keď to dieťa bude o 10 rokoch stať iba na lyžiach, tak s nej vychovám druhú vlhovú, ale úplne to tak nie je, čiže sa snažíme ukázať aj to, že aj taký veľký športovec ako je Petra proste nestojí len na lyžiach alebo nie iba v posilovni, ale tá príprava je všestranná a rôznorodá. To je presne ako Juro Sagan hovoril pred 2 týždňami, že dneska tie malé decká majú všetko a len bicyklujú, ale oni, že ich 14 vyhnal tréner bežať polmaratón a podobné veci, že šiel na turistiky a množstvo ďalších vecí, čiže tá všestrannosť asi je veľmi dôležitá aj z tej dlhovekosti potom. Určite, ja som si tým tiež prešiel, keď som mal 10, 12 rokov, že naozaj my keď sme mali letnú prípravu ako hokejisti, tak my sme jedenkrát za týždeň strieľali kvázi s pukom z plexiskla vlastne na bránu, hej. Čiže 4 tréningy boli úplne iného charakteru, ktoré kvázi s tým hokejom, nechcem povedať, že nemali nič spoločné, ale jeden deň bol herný, jeden deň sme mali atletiku, jeden deň alebo 2-krát do týždňa sme mali sílu, takže bolo to naozaj také pestré. Každý rok nás tréner brával na sústredenie do Jasnej, na taký týždeň. To sú veci, na ktoré ja veľmi rád spomínam a mi to strašne veľa dalo a dneska si myslím, že tie deti to možno ani nepoznajú. No, to je pravda. Dobre, poďme to trošku zrýchliť, lebo pri každej téme by sme mohli byť asi znova hodinu. Toto je okruh, kde sa dokážeme baviť a poďme na také záverečné otázky.
Ja na niektoré možno odpoveď aj poznám, ale poďme na to také, že prvá otázka... Áno, nie? Ako? Áno, nie? Budeš musieť. Si vydal knihu, ale dúfam, že to není tvoja najobľúbenejšia kniha. Ja som ešte nečítal, ale ďakujem, teraz mi ju tvoj jeden klient dal, tak isto si ju prečítam, ale aká je tvoja taká najobľúbenejšia kniha, alebo kniha, ktorá ťa najviac ovplyvnila? Kniha, ktorá ma najviac ovplyvnila? Tým, že si musel študovať veľa, tak... Veľmi sa mi páčila kniha Funkčný tréning od Mikea Boyla. Asi. Tak. Čítal si už v angličtine, či ešte... Preloženú v češtine. Už preloženú. Preloženú v češtine, myslím. Tá je veľmi dobrá. Čiže ak ste začínajúci tréner, tak isto doporučujem. To bola fakt jedna taká z prvých kníh, ktorá mi tak ako keby naozaj v kombinácii s tým školením otvorila oči, takže asi táto, čo sa týka nejakého, by som povedal, vzdelávania. A čo sa týka mimo tých kníh, tak sa mi páčili veľmi Atomové návyky. Všetko také nové knihy. Dobre, a to bude zaujímavé. Tvoja najobľúbenejšia tréningová pomôcka? Moja najobľúbenejšia tréningová pomôcka? Airbike. Airbike? Rád na tom ničíš ľudia, alebo ničíš na tom aj rád seba? Ja som na tom asi poradne ešte ani nesedel. Aha, čiže to je tréningová, ale dajme tomu potom, že najobľúbenejšia tvoja tréningová, že v tréningovom procese, čo máš najradšej, alebo čo najradšej používaš? Bicykel. Bicykel, čiže klasika. Najkrajšie miesto na tréning? Slovensko, svet. Čo by si odporúčil? Slovensko, svet. Mne sa páči na Liptove veľmi okruh cez Liptovskú kokavu. Keď je pekne, tak je naozaj krásny výhľad na Krivaň. To je jeden taký môj obľúbený okruh. Druhý mám rád cez Huty na Oravský hrad. To už sú dva. Dobre, poďme do sveta. Do sveta? Malorka. Jednoznačne Malorka. Jednoznačne Malorka. Prečo? Kľud. Taký maňana. Proste mne tá mentalita veľmi vyhovuje. Ono to tam je cítiť z toho ostrova, že? Strašne. A ohľadoplnosť šoférov. Mne je niekedy až blbo, keď idem na bicykli a auto je za mnou 10 minút. Čiže a príroda. Ja strašne rád jazdím ten sever tej Malorky okolo toho Soleru a Valdemosy a Sakalobry, takže Malorka. A posledná otázka na záver, čo by si odkázal svojmu mladšiemu ja? Mladšiemu ja? Aby robil to, čo ho baví a čo ho naplňa šťastím, aby na sebe pracoval každý deň, aby sa posunul dopredu aspoň o 1%. Super, ja si myslím, že týmto to môžeme ukončiť. Ďakujem ti za tvoj čas medzi tréningami a želám ti veľa šťastia v tomto inštitúte a isto sa vidíme niekde na pretekoch a veľa zdaru. Budem sa ťa snažiť naháňať. Ďakujem. A to je paráda. Ozaj to je, ešte som sa opýtať, že prečo si myslíš, že všetci hokejisti sú tak dobrí cyklisti? Ondro Kubo, ty si reálne dobrý cyklista, je to taká sila? Aj Robo Buda je dobrý cyklista. Myslím si, že je to asi vďaka tej sile, ktorú sme ako keby nadobudli. Vďaka tomu hokeju a jednoducho dokážeme tým, že teraz možno troška pracujeme viac na tej vytrvalosti, tak dokážeme ten relatívne vysoký výkon držať celkom dlho. Podľa možno aj bolesti, lebo však hokej je anaerobný šport. Je viac určite. Ste zvyknutí aj na ten lak, na tú bolesť, to palenie nôh. Ale už to vidím, že už to nie ako takedy. Že už keď máme z intervaly, no takedy mi to viacej voňalo ako teraz. Že už vidím, že sa z toho benzínu stáva som ja taký viacej diesel. Dobre, čiže to bol Šimon Klimčík, tréner Petry Vlhovej a manažér Liptov Sport Inštitút. Čaute. Čaute, ďakujem. Za každým úžasným obsahom stojíme my, ale aj naši úžasní partneri. Podporte nás a našich partnerov nákupom cez naše exkluzívne zľavy. Spoločne vytvárajme komunitu nadšencov, ktorí milujú šport. Stan sa súčasťou našej rodiny a objavuj svet športu.